Vedeli ste, že existuje jeden strom, ktorý rastie najrýchlejšie na svete a môžete ho mať aj na vašej záhrade či dvore. Reč je o Paulovní tomentosa. Má čínsky pôvod, nie nadarmo sa mu hovorí aj čínsky cisársky strom alebo strom cisárov. Je to nádherná drevina, ktorá dokáže rásť až do gigantických rozmerov. Stačí iba rok a môžete ním už kúriť. Ale pozor, strom sa dá využiť na ďaleko užitočnejšie veci, ako je napríklad výroba nábytku. Tento stromček si zaslúži, aby ho niekto obdivoval aj po jeho skolení. Stromu tak vzdáte úctu, pretože bol na zemi ešte skôr ako ľudia. Paulovnia tomentosa sa dá pestovať počas roka non-stop. Vyžaduje však tieň na začiatku výsadby. Jeho pestovanie nie je zložité a môžete mať z nej veľa dreva a navyše veľmi krásneho. Vyberte si kvetináč podľa toho, koľko stromov chcete vypestovať. Dajte doň množiaci substrát. Zavlažte pôdu tak, aby bola vlhká a potom do nej vložte miniatúrne semienka a zasypte pieskom. 3-krát denne zavlažujte. Za 7 dní máte na dvore malé paulovnie. Skvelo sa hodí ako okrasný strom aj na sídliská do parku. 1 až 2 týždňové semená polievajte a čakajte, než vám začne kríčiť. Pestovanie tohto stromu je naozaj jednoduché. Za týždeň vám skutočne začne kríčiť a z pôdy budú vykúkať malé stromčeky.